meškáš, teplie ti pivo. No prepáč, bola výluka. Čo ty tu? Jeho otec nemal čas, tak som ho zobrala do roboty. Počúvaj, v Maďarsku majú super vlak na meranie kola, má ultrazvuk, GPS-ko a jedinečný v tomto regióne. V stredu je to rodičko, môžeš tam ísť, alebo mám ísť ja. No dobre, pôjdem. Píšete mi petíciu? No jasné, ty si úplne aktivista, keby si radšej smeti vyniesol, alebo riloval záhradou, alebo niečo naozaj užitočné. Ale naozaj to podpíš, počúvaj. Pekná baba, ale mohla by si nájsť poriadnu robotu. Babka povedala, že keď sa ožením, prepíše na mňa byt.